she just won't leave me alone. I'll think of something just to answer your call. 'Cause you care, but you don't. You can leave, but you won't let me go. Tak, dámy a páni, vítam vás Pama Let's Play a ja mi tou najväčšou cťou vás privítať u novej Let's Play sérii na hru. Vlastne, Martin, ono to není nová Let's Play séria. Ty som tu poslednú časť vydal tak kurecky dávno, že si to ani nepamätáš. Každopádne, vítam vás Martin a vítajte u piatej časti na hru Dying Light. No a áno, je to tak dávno, že som vydal poslednú časť a ja sa ani nebudem obhajovať, ja si nebudem vymýšľať už nič, pretože aj tak by to stalo za veľkú viliš prdel, takže áno, radšej budeme pokračovať. Ak si naposledy pamätám túto veš, počkaj, ja si nechcem pamätať. Každopádne, nebudem toho ďalej opisovať, stačí, ak si pozrete minulú časť a sami pochopíte, čo sa tu dialo. Ja to už nechcem vedieť. Každopádne, ideme si pre našu odmenu za Kurajsovi teda. Ideme si pre našu odmenu, pretože potrebujeme odmenu. Au! To mi ubralo 10 HPčiek, no to je svinstvo toto. Potrebujeme našu odmenu, pretože bez love nebude nič. Tak, ideme Kurajsovi. A fakt by som už chcel pohnúť s touto sériou, pretože už chcem točiť aj iné Let's Play série, ale ja chcem, hlavne chcem dať čo točiť aspoň, ty vole. Jasné, uvidíme sa vo veži, ale ja tu mám ešte nejaké problémy, ty vole, tá stamina. Nemám nič na vylepšenie inakšie, mohol by som si vylepšiť niečo do vednosti. Ani veľké hovno, ďakujem veľmi pekne, mám také návody na niečo, že by som... Môžem si druhý francúzsky polibek spraviť, no tak to mi gimme. Vyrobiť okamžite, potrebujem druhý francúzsky polibek. Tak, lebo už tu mám... A vodní prúd, to znie zaujímavo. Co dostaneš, když pustíš do vodní trubky po žiadne prúd? Hezkou slovní hřičku. Áno, to chcem tiež. A môžem si to vyrobiť z niečoho... Chcem, aby to bolo čo najsilnejšie, takže... No táto prvá, s touto prvou, keď to urobím, tak to bude najsilnejšie. Neviem, či to chcem práve na túto trubku, ale... Okej, prečo nie, vyskúšame všetko, veď od toho to tu je, nie? No, môžeme vyrobiť lekárničky. To rovno si idem urobiť aspoň, lebo to sa vždycky zíde. A... Molotov, koktejl, svetlica, to zatiaľ naháme tak, naháme si ešte suroviny, možno sa nám zídru niečo inšie. Každopádne, ja teraz mám tu niečo teraz. Toto je tá... Ohohoho, ukáž sa. O, to je dobre. Dobre, ale ešte sa nebudem do nikoho púšťať s týmto zatiaľ. Ešte musím dojebať túto trubku, nak si to tu zbytočne nešetrím, nak to nevláčim zo sebou toľko železa. Nie, že by to železo všetko bolo zlé, ale hej, chápeme sa. Každopádne, tá stamina, Ježiši Kriste, tá stamina je hrozná. Dúfam, že som nadstavil všetko tak, ako som mal, pretože som už nenatačil tak kurevsky dlho, že ja vlastne už neviem, ako natačil. Normálne, dámy a páni, priznám sa vám k tomu, že normálne mám aj stres, normálne sa hanbím už natačil, lebo to už není ani možné, čo sa dialo posledné dni. Každopádne, túto sériu by som chcel určite dotočiť. Nesariem na ňu, len nie to čas. Huh? Who? Is this Kyle Crane? Who wants to know? My name is Troy. I lead a small group of survivors over in Sector Zero. We call ourselves the Embers. Sector Zero is completely sealed off. Kurva. Mr. Crane, until you restored radio communication, we didn't know if anyone else in the city was alive. I just wanted to let you know how grateful we are. You've given us a small measure of hope. Well, I'm happy to help. If there's ever any way we can help you, Mr. Crane, please, don't hesitate to ask. Ja tu počúvam rozhovor a nesústredím sa absolútne na nič. Veď sa chyť toho plota. No, vidíš, že to ide. Ďakujem veľmi pekne, ja si idem len po odmenu. Potrebujeme nejaký ten antizín slabý. Sweet antizín. Ja viem, že môžem hrať kooperatívne. Počkaj. Zlé. Zlý vstup. Potrebujem sem. Yep. Job's done. Now it's time to get back to Rice and get that antizin. Presne tak, aj keď všetci asi vieme, že nám ho kurva nedá. Teda možno. Každopádne, za skúšku nič nedáme. Tak, je tu ešte niečo, čo by som mohol čorknúť, len tak, tu môžem opustiť budovu. Len tak nenápadne, radšej to nebudem riskovať a ideme robiť
svoju prácu. Tak. Well, you not only did the job Karim asked of you, but you made it back in one piece. Bravo. Can I get some answers in now? Did you think I would be satisfied so easily? You still have plenty to prove. Look, we really need the drugs. Let me have them now, and then I'll come back and do whatever. You'll get Antazine when I say you get it, not one second before. But, as I have established, I am not unreasonable. Do all that I ask of you, and I will give you not one, but two crates of Antazine. All right, fine. What do you want me to do? This will be different from your exploits on the antennas. It will require a bit more persuasion. The imposing of one's will, the creation of one's own rules, that is what makes a man. Do you live by your own rules, Crane? Or are you merely someone else's puppet? I believe I know the answer. Talk to Karim before I decide you are no longer worth the trouble. Ďakujem veľmi pekne, ty zasraný skurvisin. Konečne nová úroveň niečoho, ty vole, lebo už... Prežitia, no, konečne. Tak čo to tu môžeme mať na výber? Posilovače. Posilovače veľmi nepoužívam. Ďalej. Základný vrhací hviezdice. Odborná výroba. Vyrábej lépe ze stejného množství materiálu, vyrobíš více předmětů. Jop, to je to, čo presne chcem. Ďakujem veľmi pekne a my pokračujeme teda. Ideme si prehovoriť s tým mírom. Tak, potrebujeme ďalšiu úlohu, takže poďme na to. Ah, my friend. Rice likes you, I can tell. Yeah, how? Because you are still among the living. The task at hand is as easy as can be. You simply have to make a few pickups from some nearby settlements. Which ones? The first is Jafar's wheel station. It's just east of here. But bear in mind, not everyone you talk to today will be in a cooperative state of mind. I'm sure you can be convincing though, no? Haha, ja viem byť veľmi presvedčivý, ty viem, máme dačo aj na predaj kupu a tak, čo mi ponúkaš tu na, prosím ťa, lebo by som dačo predal, predal by som, á, konečne cennosti tu mám dajaké. Tak, predáme všetko a všetky cigarety, bum, a je to tam, dámy a pani. Peňazí máme už 2000, no to je nice. A môžeme, čo môžeme kúpiť fajné? Môžeme kúpiť krátky rybarský nôž, je to strašne drahé, aj keby som si to kúpil, ale hej. Á, nabídka dne, návod prúmyslová pijavice za 720. Nie, zatiaľ nie, asi musím pošetriť prachy, prašule, lebo potom budem chcieť kupovať aké gany v pozdejšej fázi. A na to potrebujem hodne prachu. I can't say I'm surprised that Rice went back on his word. But the GRE won't let me just walk away. Plus, if there's any chance that we can get that antizin, I have to try. This time he wants me to gather protection money from the surrounding settlements. And after this, he better hand over the drugs. Taková bežná rutina, no. Ideme výpalne pýtať, takže... V mene Rice'a, takže to by nemusel byť problém, lebo... Jeho sa tu všetci po okolí boja, takže jo. To by vôbec nemusel byť problém, tak. Čo my potrebujeme? Potrebujeme sa z toho dostať. To bolí, fakt to bolí. Tyve, potrebujem sa z toho dostať a z toho sa dostajeme veľmi jednoducho, že... Čo je tu najnejakšie pekne, a tu nič tu. Môžem tak spať maximálne, ale zatiaľ mi spať netreba, pretože je svieži deň. Takže tak. Kurva, kde to som v prdeli, ja som na druhej strane, ty vole. Čo som chcel povedať je, že... Vlastne už neviem, čo som chcel povedať, ale ideme kontaktovať GRE v prvom rade. O tom, ako to prebieha všetko, tyhle, ja tak milujem toto skopnutie a budem ho robiť v kuse, aj keď ma chytí za toto, to svinia. Tyhle, ja si zbytočne plýtvam životy. Akože ja by som s nimi mohol bojovať, áno, to je pravda, ale... Ale ja s nimi absolútne nemám chuť bojovať zatiaľ, kým som absolútne nevybavený, pretože ten súboj by trval kurevsky zbytočne dlho, keď ich môžem len takto prebehnúť, keď už budem musieť... Bojovať tak, budem bojovať. Tieto až hore na ten most sa musím dostať a tam sa dostanem najrýchlejšou cestou. Tyve... Kokot. Najrýchlejšou cestou, asi tá ďalto. Tak... To je ono, poď sem. Dobre. Každopádne... Ideme volať. Crane here. Report. Another job for Rice.
This one's pretty dirty. He's forcing me to collect the money he's extorting from a nearby village. Just do what he asks and stay close to him. Remember what's at stake. Yeah, Crane out. Ty vole, to GRI ma začína už pekne srať, ako nebudem klamať, no. Ale čo už, no. Komu sme sa to len upísali? Na čo sme sem vlastne šli, ty vole? Á, niečo fajné vo vlaku, by som mohol nájsť nejaké... Na vody niečo, no. Tak máme tu akurát tak lepiacú pásku a baterku, ale... Hej, furt lepšie ako vidličko do oka, takže jo. Budeme potrebovať... Vybrať výpalné, takže ideme do toho pneu servisu. A uvidíme, čo nás tam bude čakať. Samozrejme nečakám, že by to išlo len tak hladko, ale kto vie, uvidíme, uvidíme. Necháme sa prekvapiť o tom, ako to pôjde. Inakšie, by the way, za chvíľu vychádza Battlefield 5, open beta, takže... ak sa mi podarí, tak je určite. Ak sa podarí, tak by som určite mohol natočiť jedno dve videjka, ale o tom potom, zatiaľ. Budeme potrebovať... Nazdar, niečo na obchod. Čo ty fajné od teba máme? Absolútne to isté, no tak... Nie, máme kriketové palky a tie sú kurevsky drahé. To si radšej niečo nájdem potom, keď budem mať viac peňazí, more money. You Jafar? Oh, and Staral! My name isn't important. What's important is that Rice sent me, and that you owe him some money. I've never seen you before. For all I know, you're just some random asshole. Fuck off! I'll tell you what. How about I break both your legs and drag you through the streets back to Rice's place, huh? And then he can explain to you that you should have cooperated. Okay, okay. Jesus. You are one of Rice's thugs. You guys are the only ones who'd act this shitty. Here, here's your money. Take it. And if I have to come back here... You won't get any more attitude. Mi casa su casa. Just don't hurt me, all right? Mi casa su casa, ti suka. Tak. Kareem, it's me. So I just threatened to break an old man's legs. And it worked, didn't it? Next, you collect the tribute from the fisherman's village. Head east, to the tunnel entrance. Their messenger always meets us there. Tak, je čas pokračovať, ty vole. Fuj, zase ma skoro chytil. Ideme teraz... do tunelu. Mal by tam byť nejaký kuriér. Podľa všetkého. How you doing, mate? Ah, Brecken. I'm running errands for Rice. He wields a lot of power, scares a lot of people. Damn right he does. Listen, mate, time's getting short. We're almost out of answers in it. Much as I hate to admit it, it's getting worried. I'm doing the best I can out here, Brecken. I know, I know. I understand. I just want you to be aware of the stakes. I'm infected too, remember? Believe me, I'm motivated. Alright, alright. The fuck happened? Tá pasca bola akože napojená na tie výbušné barely, alebo... Do píč! No nevadí, nevadí. Všetko je v poriadku, nič sa nestalo. Proste pokračujeme tam, kde sme skončili. Ty vole, ja som taký kreten. Ako, neviem, ja to som nečakal, fakt. Akože by to bolo napojené, počkaj, ja to musím skontrolovať ešte raz. Tak, každopádne... Tu smrť si nevšimajte to... Budeme to brať ako niečo, čo sa nestalo, ej. Tak. Každopádne, chcel som povedať toľko, že tie peniaze v tom bielom balíčku, ja by som poznal ešte iné veci, čo sa v bielom balíčku takto predávajú a sú tiež veľmi cenné, ale nebudeme zachádzať do nejakých detailov, proste ideme po svojej práci, áno, ideme po svojej práci, ty vole, tá stamina to ma tak zžere. Ja im nemôžem ani ujsť, proste. Kurva, fix, bojovať sami s nimi tiež nechce, to trvá hodiny, ty vole. Takže, čo inšie mi ostáva, no? Pokračovať stať auto. Hej, tam ho. Tak, každopádne... Ideme tam. Nieco o čom baví, nieco o čom baví. Tu máme svoj home, sweet home, ale my pokračujeme ďalej. Počkaj, ja sa potrebujem dostať hore na ten most. To bude musieť stať auto, no. Tak, si tá auto to prefrčím. Veľmi v krátkorýchlosti. Ty vole, to je nové slovo, krátkorýchlosť. Nové slovo, ktoré som myslel. Krátkorýchlosť, mám film 2018, ty vole. Už rok točím túto sériu. To je hrozné, ty vole, ja by som sa mohol hanbiť. Tak. Toto vyzerá ako meeting s kuriérom, určite. Tak, kedy na mňa vybehne nejaký ten šťavnatý zombík? Máme tu niečo fajn? Prečo nie?
Vždycky sa bude hovoriť šperhák, pretože hej. Á, chutný obed. To mi pripomína školné obedy. Á, už to mám dávno za sebou. Našťastie. Jasne. Hoppá, hop, hop, hop. Kareem, I just saw something I've never seen before. This huge, bloated infected just fucking exploded. Yeah, we call them bombers. Some of our guys use them to kill other infected. Shoot them, and they take out everything in a 3-meter radius. You kidding me? Keep your distance and you'll be fine. But what about the courier? Was he there? No, I didn't see anybody, just fucking zombies. All right, you'll have to go to the village directly, I suppose. Look for a man named Gersel. Tak, teda ten rybár asi padne, lebo bohužiaľ nenašli sme tu nikoho, ale máme nový druh enemáka. O, otvorení. Ťažké hovoríte, hej? No tak na to sa pozrieme. Aha. Aha. Oh fuck. To je vážne kúsok. Počkať. Nie, toto, nie, to sa mi len zdalo. Á, kurva, nevadí, ešte máme pár šperhákov, teda dúfam, jeden, aha, okej. Okay. Á, kúsoček doprava, nie, kúsok viac doľava. Bum, a je to tam, že ťažké, first try, no teda jeden šperhák som zlomil, ale to len pre content. Úúú, dokonalý krátky nůž, no a ten stal dosť, takže jo, počkať, pozrieme sa na neho, aké to má poškodenie. 33, ne, not bad, ale je to krátka zbraň, ja mám radšej dlhé zbranie, ale hej, je to rezná zbraň, takže jo, to chcú, lebo ja radšej ako tupé zbranie, preto teraz chodím s trúbkou, lebo ja som trúbka taká. Ja by som sa potreboval dostať vonku stať auto, ale hej, môj zmysel pre orientáciu je tak dokonalý ako nič iné. Tak, sme tu, ideme prejsť auto, nie, teda auto neprejdeme. Opa, kúsok ohňa, nevadí. Oh fuck you, to je ten kurva kokot, čo na vás pľúve. Nie, ďakujem, neprosím si. Ja ho radšej obídem veľmi pekne, veľmi štedro, vznešenie. Ty veď, čo to ja teraz starám za slova? No tak to asi nikdy nebude vedieť. Vybereme pardlorov, nie. Fuck you, svinia, fuck you. Skoro ti to vyšlo, ale na mňa si len tak neprídeš, to sme už vyberali asi. Každopádne... Prejdeme tady auto. Veľmi opatrne. Tu máte svetelnú pásť, aby sa nepovedalo. Tak, pomedzi palmy, no nie je to nádhera. A ideme sa kúsok, šplhať do kopca. Pozrieme sa, či nejaké huby tu nerastú a tak. Viete, aké huby myslím. No, dobre, to nebolo vtipné, ale... Čo narobíte? Ty vole, vylez to. Tak. Ideme teraz do tej rybárskej... osadky, takže to bude naše druhé výpalné, keďže z tohto kuriéra nebolo nič. Tieto je kde až, ty vole, no nehovor mi, že to bude tu. Kadiaľ to zleziem tak, aby som sa nezabil, poprosím. Chcelo by to nejakú múdru cestu, takže strmhal dole, to je môj názor, že to bude najlepšie. Je tam niečo, do čoho by som mohol skočiť? Tak to viete, že je tam veľké hovno. Okej, aby som nerad tu nachcípol, ale... Tyle, ja to zoslajdujem ako profesionál, sledujte. Úplne bez poškodenia, okej? Okay? Aha. Vidíte? Vidíte to? A kurva, ono ide byť noc, no tak to by sme si mohli pohnúť, lebo... Nie, ďakujem, síce tu mám UV žiarovku, ale tá mi veľmi nepomôže. Neviem, ak tu bude možnosť vysť. The fuck are you doing, Hiki? So, clear them out. We get paid for protection. Do some protecting. Ty vole, aha, no dobre, tak musíme to tu kúsok vyčistiť. Kúsok menšiu čistku musíme urobiť. Lebo, ako si je tu príliš veľa zombov. Ty vole, tu bol ten bomber? To, poser. Okej, tak ideme ich tu kúsok pomlátiť, ale toto vytrvalo večnosť a už sa blíži noc, ja si doberiem môj frenčky z francúzskych poli... Nie, kurva, fix, ja som si ho nevšimol vôbec, absolútne. Ty vole, to je na hovno. A sú tu ešte aj títo, no, lebo oni ešte aj, keď buchnú, no tak urobia kurevský hluk, takže prilákajú týchto zmrdov, ktorých
Není také ľahké zabiť. Ty vole, ja nemám staminu absolútne žiadnu, no to je na hovno. Toto je veľmi na... Toto je zle, toto je veľmi zle. Lekarničku si daj. Tak. No poď sem, poď sem, poď sem, ty kurva. Je tu sú dva, no to poser. No týchto sa zbaviť kokotov. A tu mám frenčkys ešte aj dokonca, ale hej. Títo sú extrémne otrávni. Tie potrebujem ich rýchlo sa zbaviť a zavrieť tú ránu a urobiť si tu kúsok bezpečné miesto. Dokým neprídu ďalší zombovia a to už vôbec, ale vôbec nechcem hovoriť o mojich obľúbených. Ďalší tento blbec. Kde? Bí ho! Ja nemám absolútne žiadnu staminu, dajme pani. A tu sú ďalší, no to má poser. Dostaneš kopačku zatiaľ. To mi aspoň že toľko stane, ty vole, ja chcipnem. No jasné, že. No to je pičovina, ty vole! Okej, okej, okej. Zle som strel z brehu, dajme pani. Ešte raz, to je... Zase ma to dá, ale večer už teraz, čo? No to je super. A ja som ešte ďaleko od toho. Tak ja to mrdám, ja to cez noc nejdem robiť, to by bolo... Na čo to sťažovať zbytočne? Idem spať. Jak to spať do večera? Ja nechcem spať do večera, ja chcem spať do rána, ty vole. Spať do rána, áno. O jednu hodinu pozdej, no tak tři vole, tak to som sa teda vychrápal do sýtosti. Tak, čo moje frenčky, ty vole. Berem si ho a ideme tam ešte raz a teraz ich všetkých vybijeme, absolútne. Keby tam neboli, ja som si vôbec nevšiml tých bomberov, že tam sú, ty vole. Oni ma dosť tak zbombovali. Tie absolútne nestíham, toto je jedna misia. Urobili sme jednu misiu, aj to sme si došli len po odmenu. A vybrali sme jedno výpalné a to je zatiaľ všetko, ty vole. A už 20 minút nahrávania v prdeli, no. Ja by som možno mal strihať tieto cesty, kým cestujem, ale hej, no. Ono, to prostredie je celkom pekné, ten parkour, a furt po ceste sa dá čo stane, takže to by ste o dosť prišli. Teda možno. Potrebujem zavrieť bránu. Tyve, mohol by som prvo zavrieť tú bránu, ja som si teraz neistý, ale ak hej, no tak som len idiot. Zmizni. Tak. Hop. Ja by som mohol prvo zavrieť tú bránu, ak by sa to dalo, aby tam neliesli ďalší. To není vôbec zlý nápad, samozrejme. Ale ja teraz som si neistý, či to pôjde. Ale tak možno to pôjde. Ono bola to, ja som už málo videl. Treba sa niečo vyhovoriť. Nie, že by ma to zabilo, ale nechcel by som tam spadnúť len tak zbytočne. Hej, tak ten bol krásny. Ale ona by mala ísť zavrieť, určite. Určite by mala ísť zavrieť, ak ma tu nikto nekúsne zozadu. Niekde tu? Toto? Jo, ide to. Paráda, paráda. Tak. Gotta get that gate closed before more of those fuckers get inside. Jo. To je presne to, o čom hovorím. Tak, opačka jedna. Poď, ten French kiss ešte není. Tak hej, no to je to obrovský rozdiel. Nie je to úplne tá silná zbraň ešte, ktorú bude mať ty mačety potom a... Jo, to bude super, ale zatiaľ... Počkaj, ja by som ťa chcel zhodiť do ohňa, ak by to šlo, ty vole. Poď sem, hor. Yes! Hoš, svine, hoš. Opa, ešte kopačka zjazdy. Au, ešte sa ja podpalím, ty vole. No to je super. Ja, počkaj, to bol poslaný. Jo, dobre. Tak, mám to tu bezpečné. A idem prehľadávať domčeky. Hlavne, že to tu je bezpečné. Tak, začneme... Kde začneme? Začneme tu na skraja hneď. Hello, anyone here? Just stay still. Maybe he'll go away. Anyone here? Rice sent me. I'm here for a pickup. Kurva, veď tam sú, ty vole, niekto? Nie? Ty vole. Okej. Okay. Ja nebudem sa pýtať, proste prehľadáme ďalšie. Yes? Who goes there? I'm here on Rice's behalf. I'm supposed to pick something up. Oh my god, that's one of Rice's men. What do I do? Just tell him to go away. Do it nice and maybe he'll leave us alone. Better yet, send him to Gersel. He'll know what to do. Please, we don't know anything. Go, talk to Gersel. He lives about the store. Tyve, základ šepkania je šepkať. Ak chcete povedať niečo, čo ostatní nechcú počuť, tak proste šeptajte. Tyve, počkaj, ja som teraz nepočul... kurva, kde to býva? Who is it? I'm looking for someone in charge here. Rice sent me. Are you at Gersel? Check the big house in the center of the building. No, jasné, že bude v tom veľkom, tak to mi mohlo odsvaknúť, ale hej. Počkej, to bude na poschodí on, však. Alebo tu. Thanks.
Yeah? Hey, Rice sent me here to pick up something for him. You won't find it here. Not here. Not in this house. Not anywhere around this house. Gersel. Tyve, jasné, tyve. Okej, tuna musí byť. Je to posledná šanca. Hey, anybody in there? Shh, not so loud. You'll draw the monsters. Look, I got rid of them, but you better reinforce that gate before more show up. You got rid of them? All of them? Rye sent me. You, Gersel? Oh, you were for Rye. I should have known this was too good to be true. You've taken enough. You can't have any more frickin' tell him. Ayla, please. Just let me talk to the man. You can't just push us around like this. Frickin' gonna kick your ass. Do it, frickin'. Kick his ass. For God's sake. Look, I don't want any trouble. But we already paid this month. You're gonna bleed us dry. That is entirely not my problem. Rise wants his payment, so you make the payment or things get bad for you. And your woman. You can't threaten us. Kick his ass, frickin'. Give me a break, Ayla. All right, fine, here. This is all of it. Ugh. A real man would have kicked his ass. Yeah, I'll leave you to it. Sounds like you have bigger problems than money. Okay. Tak, mám taký pocit, že niekto to poslal. Fucking hate myself now, but I got the money. The self-hatred fades eventually. Just one pickup to go, at the ferry station on the old pier. There's a ferry? There was until the Navy sent it to the bottom of the bay. Dozens of people were stranded there, waiting for another one that never came. Are there any boats left? Yes, but any boat that tries to leave the bay gets blown right out of the water. Very nice, very nice. Tak, v pristavišti. Výber tretie, výpalné, a máme tu nejakú vedlejšia. Guess how those infected got through the fence. Guess? I know exactly how they got in. That masked nutjob soared through the husk. Who are you talking about? They call him Gas Mask Man. He lives outside. He's crazy in the head. So he wears a gas mask all the time. Like it's going to protect him. And you're sure it was him? One of the guards saw him cut the husk and run off. Someone's got to do something about that guy. Tak, idem to rovno sledovať, lebo je to naraz tu, je to stredná obťažnosť, takže tento by sme mohli splniť. Muž v plynovej maske, nájde plyňáka, promluv si s ním. Tak, nie som si istý, či to bude muž, ale hej. Á, tu je taký jeden, inakšie, by the way. Veľmi podobný popisu. Každopádne ten bude niekde tam, počkaj, to je tak ďaleko až, mohli by sme urobiť toto, túto vedľajšiu misiu a potom už asi bude všetko pre túto epizódu, ja neviem, nestihli sme toho veľa, no teda. Ale som sa veľmi zakecal, každopádne by sme mohli urobiť túto vedľajšiu a v budúcej misii by sme mohli už dokončiť to výpalné konečne, tyhle, au, zase, svinia. Tie, on kúsok ďalej býva, ako som si myslel. Každopádne, a tu sú nejaké rastliny, možno sa mi budú neskôr hodiť, kto len vie, a keď nie, tak ich aspoň predám za nejaký ten cash, dobrý, som sa zľakol. Tuto je, paráda. No poď mi. Haló, trumci? Tak ja toto nepôjde teda. Ale my si nájdeme inú cestu, iný spôsob. Všakže. Stay where you are. Shakur is not taking visitors today. If Shakur didn't want visitors, Shakur shouldn't have sabotaged the fence at the fishing camp. What? What are you talking about? That wasn't Shakur, that was Gas Mask Man. You're Gas Mask Man. Me? You're insane. Why would you think that? Because you're wearing a gas mask? But you have been tricked, my friend. This saboteur was an imposter who makes himself to look like me. So you will be angry at Shakur. But Shakur knows who did this. Shakur saw him without his mask. So you're saying you saw someone disguised as you? I watched him from behind the rocks. He did not see Shakur, but Shakur saw him. Well then Shakur better tell me who it is. No?
My information is far too valuable. If you want to know what Shakur knows, then first you will do a thing for me. Then I will tell you. We're not negotiating, Shakur. Of course not. Shakur tells you what to do, and you must obey. Now, obey Shakur. And what exactly does Shakur want? There's a lake nearby. My treasure bag fell out of the boat and was lost in the water. You must be like a fish and bring it back to me. Go! Be quick! A kurva, prečo ho proste len nejebnem? Frenčky som po ksichte, ty vole. Ajaj, no teda... To je ti vec, to je ti síla. No nič, tak vypadá to tak, že si ideme zaplávať, no. Pretože pánovi sa stratila taška. No to je fakt super. Tak. Ty je v tejto vode absolútne nič nevidím. Ešte tu mám ten veľmi, veľmi šikovný sken prostredia, tyhle. Ja si fakt nepamätám, v akej časti by to malo sa nachádzať, takže jo. To je super, no. Nádych. Tu je... Skúsime to viac sem. Vypadlo mu to člnu, ale ten člun tu neviem ani či je ešte. Každopádne. So skenom by sme to mohli zvládnuť, aj keď ja v tejto vode vidím veľmi, ale veľmi že veľké hovno, ale tak čo už no. To je úplne ako rieky u nás. A oblasť sa zmenšuje, to je veľmi pekné, ale ja stále nič nevidím. A tu je taška, tu je ešte veslo, paráda. Plav hore, vyplávaj, tak. Ty vole, ešte? To aké je hlboké, kde som to až zaplával, ty vole? Huj, okej, každopádne máme to, teraz na breh, lebo nie, že by to po vode nebolo príjemné, ale popravde není. Ešte len vypadne zraňa, tak. Jeden kopanec pre teba, zlomený väz, no to je nehera. Potom sú tu rôzne dokončovačky na zemi a tak, také sweet sweet dokončovačky, ale zatiaľ nie, zatiaľ nie, zatiaľ to není. Není to to, čo potrebujeme, teda není to to, čo máme, jasné, že to budeme potrebovať, že to aj chcem, ale hej. Skáč. Dobre. Tak, to som zvedavý. Á, kurňa, vlastne on to má zanknuté. Ja, že mi už otvorí. Kde je tak raž? Skúsi. Ale mám tvoj bag, prečo nie môžeš to pre sebe? Shakur nemôže svojiť. Now, first the bag. Then, I tell you who is Shakur imposter. Alright. Okay, Shakur, tell me what you saw. First, the imposter sneaks out of the village. He's very quiet, like a master spy. Then, he puts on a mask. Then, he sneaks back to the gate. But now, he is very noisy, so the guard will see him. Then he cuts the lock and runs away. Did you recognize him? He looked crazy to me. Nothing like Shakur. But do you know who he was? Of course. He's one of the fishermen, the one who's disguised as Shakur. Right. I'll check it out. By the way, Shakur, what was in the bag? My air. My precious clean air. Now I can breathe again. Mám taký nepríjemný pocit, že niekomu jeblo v palici, ty vole. Ale čo už, no, to sa stáva. Ako, ja o tom viem svoje, veď som predsa natáčal s Brovdom, takže hej. Ako, tam sa nedá sa nič povedať na to, ty vole. Každopádne, je čas... Nie čas strácať čas, takže ideme naspäť tam, kde to začalo. Bolo by veľmi super, ale fakt, že veľmi super, keby som už konečne dokončil túto vedľajšiu úlohu, lebo už ma pekne sere, hej. Lebo niekomu tu drbe v palici a proste ja to musím všetko riešiť, týle. No, však to poznáte proste. To je vlastne kolobeh života, dá sa to tak nazvať, že toto je zmysel života práve, týle. No. Au, kurva, ja sa z takejto výšky si dolamem hnatý, hlavne, že... Pred chvíľou som sladil nebudem to ani komentovať radšej, lebo že je to asi zbytočné komentovať také niečo. Tak, chcel som uskočiť na palicu, ale asi príliš pozdne. Každopádne, zadýchaný Crane už ide!
aj s odpoveďami. Tak. How many people have keys to open the gate? Just a few. Tom, Gersel or Musa. Thanks. Thank you very much, you fucking idiot. Tyle... Tak poďme na to, no. Teda počkej, ja budem potrebovať ísť prvo sem. Hej, je tu niekto? Vole. Ďakujem. Tuto není. Takže ideme sem sa pozrieť. Ja to neprejdem, ale cez to, áno. Niečo v koši? Nič? Nič? Čisto? Všetko v požiadku? OK. Ďakujem veľmi pekne, takže teraz ideme prehľadať ten najväčší dom. Garcelův dům. To je až hore, čo? Jo. Nice. Very nice. Tak. Pardon, chlapci, budem potrebovať niečo. Len prehľadať. Tve, halo. Čo je tu? Ohoho, no, ja si myslím, že... Odpoveď... Už máme. What can I do for you, Crane? You sabotaged the gate, Gersel. You let the infected into the village. Me? He was the crackpot in the mask. The guard saw him. Yeah, but someone else saw you. Who? Where is he? Show me. Well, there's also the mask I found in your hut. Yeah, well, what was I supposed to do? The village didn't want to pay tribute to Rice, and Rice was getting impatient. That's why he sent you, right? So you allowed an attack on your own people? I had to convince them that I needed Rice's protection. It did the job, didn't it? So what the hell do you care? Now Musa wants to put a bullet in Gas Mask Man. And that's a problem? Yeah, make sure it doesn't happen or you'll be explaining why you allowed infected into the village. All right. I'll talk to Musa and the guard. Tak. Je čas prehovoriť si ešte s Musou. Dobre. Whoa, careful. Careful. All right, Gas Mask Man won't be bothering you anymore. Did you put a bullet in him? No, that wasn't necessary. After what he did? Look, you may not like it, but murdering people is still kind of a big deal. If you decide it isn't, you and me are gonna have some problems. No problems, mister. I just got mad. I never hurt anybody. Thanks for talking to him. Tak, naša odmena samozrejme. A... To je všetko. Takže, nakoniec za to mohol kto iný ako slavný vodca, tyhle, to mi pripomína komunita. No to je jedno. Každopádne, dámy a páni, tu je ten správny čas to ukončiť. Kúsok sme pretiahli túto epizódku, ale to nevadí, hej, zaslúžite si to za to, že dlho nevyšlo, že ja nadúfam, že zvuk aj všetko bude v poriadku. Ak nie, no tak to samozrejme napravím do ďalšej epizódy, ktorá už by nemusela... Nemuseli by ste čakať tak dlho na jej vydanie a ešte potom ten Battlefield by sme chcel skúsiť, takže uvidíme. Každopádne, dámy a páni, ďakujem vám. Zhodám Tizinu, no teraz akurát ukončujem epizódu, takže smola. Každopádne, dámy a páni, ďakujem vám za to, že ste zhľadali túto epizódu. Ak sa vám samozrejme páčila, tak zanechajte like, lebo mňa to veľmi poteší. Ak ste tu noví a budete chcieť viac videí takýchto, alebo napríklad aj staré videá sa vám možno budú páčiť. Každopádne, to je jedno. Ak chcete, môžete zanechať samozrejme aj odber, like, samozrejme nebudem sa hnevať, ak by ste ma zdieľali. Do komentárov mi môžete niečo napísať, pekné, nepekné, ako len chcete. A samozrejme, odkazy v popisu pod videom na napríklad na Brouda, hej, ale na môjho kooperačného parťaka Brouda, alebo na facebookovú stránku, kde oznamujem všetky novinky, memes a proste robíme si tam prdel. Oznamujem tam streamy a takéto vecičky veľmi zaujímavé. Takže, dámy a páni, ešte raz vám ďakujem a uvidíme sa pri ďalšej časti. Dovtedy, dovidenia.